Sľuby vlády o šetrení zostali zatiaľ nenaplnené. Diera v štátnom rozpočte je čoraz väčšia a kabinet Roberta Fica tak zadlžuje občanov naďalej. Ministerstvo financií potvrdilo, že aj to málo, čo sa podarilo ušetriť, vláda minula. Menej zarábame, menej míňame v obchodoch a do štátnej pokladne ide menej daní. Zdá sa však, že občania a firmy sú jediní, kto sa uskromňuje. Ten, kto priškrtiť svoju spotrebu vytrvalo odmieta, je štát. Aj keď má z mesiaca na mesiac stále viac peňazí, ešte rýchlejšie ich dokáže aj míňať. Výsledkom je čoraz väčší štátny dlh. Dnes, keď v dôsledku krízy každý šetria jednotlivci, rodiny, firmy, mesta, obce, vláda ďalej míňa, ako keby sa nič nedialo. Ministerstva šetrili tak, ako mali a tie peniaze boli použité na protikrízové opatrenia. Inými slovami, to, čo sa ušetrilo, vláda investovala. Život nad pomery sa v týchto dňoch zrejme prehlbí ešte viac. Za každej vlády v decembri sa míňa suverene najviac a nevidím dôvod, aby to v tomto roku bolo iné. Ministerstvo financií zatiaľ nevydalo opatrenia, ktoré by to nejakým spôsobom zastavili. Ministerstva musia hospodáriť prirodzene zodpovedne bez ohľadu na to, či ide o január, február alebo december. Opozícia pripomína, koľko nás stáli veľké kauzy. Napríklad nástenkový tender, kde budeme musieť vynakladať peniaze zo štátneho rozpočtu, pretože nám nebudú preplatené z Európskej únie. Platí, že čím viac vláda míňa, tým väčší štátny dlh budeme musieť splácať. Keďže sa do nekonečna zadlžovať nedá, v budúcnosti nás čaká ďalšie uťahovanie opaskov. Tomáš Velecký, televízia Markíza.